Čaute, ahojte. Premýšľali ste niekedy nad tým, aké by to bolo prespať v starom múzeu? Dnes to vyskúšame. Toto je môj hotel na dnešnú noc. Vypadni a drž hubu. Aj keď priznám sa, mám trošku zmiešané pocity a obavy z niektorých vecí a z akých to vám poviem za chvíľku, takisto vám aj ukážem izbu. Ideme na to. Nič mu nerozumiem, ale stále ma neotrávi. Čo to je? Sirup? Alkohol? No, ja môžem alkohol. I'm from Slovakia. A Čechoslovak? Yes, yes, Čechoslovakia. Oh, náš človek! Slovak je Čechoslovak. Čaute, ahojte, pozdravujem z Bosny a Hercegoviny, konkrétne medzi mestom Banja Luka a dedinou Ľubačevo. Tento deň nezačal veľmi optimisticky, veľkým problémom je tu doprava autobusová prímestská, ktorá si chodí len tak, neviem podľa čoho, ale podľa toho grafikonu to nie je. Proste som čakal na zastávke, pýtal som sa tých domácich, či som na správnej zastávke, že áno, áno, čakal som tam 2 hodiny, autobus žiadny. Ja neviem, tak som potom nakoniec nasadol nejaký autobus, ktorý ide týmto smerom. Bohužiaľ skončil, má konečnú tu niekde, ja si to musím vyšlapať. Wow, tam je niečo rozrobené. Nejaký bazén. No aj príjemných 33 stupňov. Pekné domy tu majú. Určite by to chcelo doplniť aj tekutiny, lebo v tomto teple to není úplne ideálne. Zastavíme sa niekde na test piva. Celkom milá dedinka, príjemná, tichá. Ideme na to. Wanna buy some beer? Hello. Bíra, pivo. Jeleň or... Yes. Which one is the best? Jeleň or... Nektar. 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 Something else? Do you have something for eat? Just sandwich or something? Oh, yes. No, just bread. Just bread. Yeah. Just bread and something with a... I will have a look, okay. Pašteky. Jogurty. Thank you very much. Goodbye. Bye-bye. You too. Thank you. No dobre, musím pokračovať. Dva kilometre do cieľa. Som úplne na cudzky, bez vody, bez piva. A stretol som nejakého pána, ktorý mi ide dať vodu a takéto ovocie mi ešte dáva. Nič mu nerozumiem, ale stále ma neotrávi. Thank you, thank you. Kaký, thank you. This is sirup. No, nie. Čo to je, sirup? Alkohol? No, ja môžem alkohol. Ovo je... Nastav. Čo to je? Daj si... Daj... Ten víno. Daj ti najprv. Trošku. Mmm. Silné? Mmm. Čo to je? Víno. Voda.
Môž. Víno. Dobre, tvoje, ty si robil. Zachránil si ma. Ako sa voláš? Ja som Martin, čau. Ja mám Mladen, čo dojíš? Marek. Martin. Thank you for water. No to, a kolik rád? Slovenia. I'm from Slovakia. A Čechoslovák? Yeah, Čechoslovakia. Oh, náš človek. Slovák je Čechoslovák. Blízko. Idem, musím ísť, priateľ. Kde si tam... spávať? Budem tam spať. No, to je Slováka, odošli. SK. Odošli, ty je tebe. Ďakujem, ahoj, čau. Pozná Československo, pánko. Doteraz ho počujem, vykrikuje tam, že Čechoslovák, Čechoslovák. Posledných 20 metrov a som úplne rozbitý na sračku. Akože v tejto teplote 40, 35. Wow. Kokos. 15.50. Som tu. Wow, wow, je to pekné. Takúto studenú večeru si dám dnes. Špecialita miestna. Krásne to tu je. Tak poďte, ukážem vám teda, ako bývam. Celkom slušná kúpeľňa. Nech sa páči. Aj tu celkom chládok. Ja som sa bál, že tu bude naakumulované teplo. Vonko je 35 a to je príjemne, úplne brutál, veľmi dobre. Tak teším sa na to, že sa vyspím, ale nejdeme spať, ideme ešte pivkovať, ideme dronovať. No a naplnilo sa aj to, čo som sa obával. A to je, že mi sem chodia ľudia, lebo ja som v múzeu a oni si myslia, že som exponát. Tak mi vyklopkávajú a normálne mi tu vtrhol týpek, ja som tu nahý, hej, tak som po sprche a... Takže no, musím sa zamkýňať. Toto vyzerá na veľký, naozaj veľký pozemok. Ideme tu. Pozrieť tieto domčeky. Toto múzeum obsahuje prvky z 18. až 19. storočia. A sú tu znázornené rôzne remeslá. A to si ukážeme zajtra. Budete hádať, či uhádnete. Som zvedavý. Tento celý areál sa zatvára o 7 hodine večer. To znamená, že budeme tu uväznení. A predpokladám, okrem mňa som tu videl ešte možno dvoch ľudí. Možno nejakých Nemcov. A to je všetko. A môžeme sa tu pohybovať. Hoci kde. Napríklad aj tu. V pastierskej kabíne. A vôbec som sa aj nepýtal, že či sa dá opustiť tento areál, lebo nepotrebujem to, ale tak mi bolo prezentované, že o 7. koniec zatvára sa to. A otvárajú to o 9. pre verejnosť. Tak ja skúsim ešte pred tou 9. prejsť všetky tie domy, remeslá, niekto máme pre seba a taktiež tu nie je žiadny internet. Žiadny. Ani jedna palička Edge, nič. Možno dobre pre tých, ktorí chcú úplne vypnúť. Ešte by som zhrnul také moje prvé feelingy ohľadom Bosny Hercegoviny. Ľudia fajn, a nie sú takí otvorení podľa mňa hneď ako v iných nejakých štátoch. Nehovorím, že sa im nechce kecať, ale nezačnú vám rozprávať ako Angličania nejaké také tie smortolky. We'll be right back.
to máme ránko v etnickej dedine, v dedinke Lubačevo, tichučké. Chutí naozaj skvelo. Včera sme tu ešte popíjali s takými nemeckými pánmi vínka, pivka a po záverečnej tie dvere boli ešte otvorené a niekedy v noci to asi majiteľ zavrel. Takže som tu stále uväznený až do 9, kedy sa otvárajú brány pre turistov, pre návštevníkov. Máme to tu. Podľa ma toto je, čo som mal asi včera. Znači tento sír je veľmi, veľmi dobrý. Slaninka, saláma, ďalší sír. A toto sú šišky. Tam je moja chalúbka. Tu sú moje raňajky. Tu je moja káva. Ideálne ráno, ideme na to. Veľmi jemné. Čerstvo spravené a chutí to niečo medzi palacinkami a šiškami. Wow, tu máme výstavku starožitnosti. Gramofón. Stará natoč gramofón. Rôzne rádia. To musí mať fakt vysokú hodnotu. Starodávne hodinky. Celkom veľa ich je tu. Foťáky, koľko megapixlové. To sú fakt skvosty. Toto je miestnosť s názvom Komora pre potraviny, špajza, ako len chcete. A veď je tu poznám, naľavo úplne. Chalúbka číslo 3. Je tu chalupa, ktorá sa skladá z dvoch častí. Toto bola kuchyňa. Jednoduchá, ale pôsobivá spálňa. Je tu samozrejme piecka, žehlička, napárovacia, single postel. Fú, akurát tá šírka je taká, že pre takých menších ľudí. S mojou výškou by som mal trošku aj problém sa tu vyspať, ale veľmi, veľmi pekné, autentické. Ľúbi sa mi to. Podľa popisu v tejto miestnosti sa uchovávala kukurica v suchu a takisto sa tu vyrábal chleba. Znázornené zámky kovania a kľúče od hotela. Ja mám konkrétne tento, je k dispozícii. Nenosím ho pri sebe, lebo je trošku ťažký, tak vždy si ho sem. Máme tu ďalšiu otázku. Čo si myslíte, čo znázorňuje táto miestnosť? Aké remeslo? Ide vám čas. 5, 4, 3, 2, 1. Toto určite uhadnete. Skúste si tipnúť, čo je v tejto miestnosti? Aké remeslo sa tu schováva, ukrýva? 5, 4, 3. A už by ste mali vedieť. 2, 1. Celkom dobré ceny za magnetky. Euro 50. Tu vám dám ďalšiu otázku. Čo si myslíte, čo znázorňuje táto miestnosť? Veľmi ľahká. 5, 4, 3, 2, 1. Pokračujeme ďalej. Týmto smerom. Chalúbka číslo 22. Slúži na prespanie pre hostí. Vyzerá to na niečo väčšie, ako mám ja. Ja mám jedno okno, tu sú dve. No a ďalej tu máme otázku na vás. Čo si myslíte? Čo je toto? 5, 4, 3, 2, 1.
máme autentickú jedáleň, kuchyňu. Objednáme si niečo. Pozrite, koľko druhov mlínčekov je tu. Ja som ich napočítal 33 kusov. A ideme na poschode. Tu sa nachádza pracovňa, knižnica. Tam v rohu už máme nejaký moderný monitor. 4x3 formát. Ja som sa premestil zo spodnej časti toho múzea, kde som aj ubytovaný, na vrchnú časť, to je lúka. Ja som tu bol aj včera, ale neprebehol som tam tie domčeky, tak si ich pozrieme teraz, čo nám znázorňujú. A začneme tu. Toto vyzerá na nejaký zásobník, alebo... Hej, zrejme tu sa uchovávalo obilie, kukurica, niečo podobné. Nie je tu popis. Čo sa nachádza pod 32? Ak niekto viete, čo to znamená, kľudne mi povedzte, ale môžem sa sem aj pozrieť. Náradie sa tu nachádza. Šopa? Niečo také. Ďalej tu máme budovu číslo 31. Dvojmiestná horská chalupa, chata. Tu by sa aj gulášik mohol nejaký spraviť, nejaká zabíjačka, prasiatko, klobásky. A tu vedľa, túto máme vlastne obývačku, spáňu s postelou. Kukuricu tu nemáme. Ako verím tomu, že keby došlo k najhoršiemu, tak sa tu daj prespať. Vedľa máme chalúbku číslo 24 a názov nám hovorí, že je to zásobník na obilie. Takže máme to za sebou, prešiel som cca 98% všetkých miestností. Je to tu plné histórie, naozaj veľa prvkov z 18. až 19. storočia. Veľmi sa mi to páčilo. Ak tu niekedy budete, určite sa zastavte, stojí to za to, mi sa to naozaj veľmi páčilo. Bye bye chalúbka, budeš mi chýbať. Takúto magnetku zoberiem, srdiečko. Teraz mám trošku menší problém, pretože tá pani, ktorá mi naliala víno, išla upratať moju izbu, ktorú som tam zanechal. A bar je prázdny. Že by sa obsluha? Niektorí ľudia si určite budú pamätať toto. Viete, čo to je? No predsa sodovka, výrobník na sodu. To sa ešte pamätám. Á, je to ono, je to ono. Funguje to? Nie je tam bombička ani voda. Bye bye etnické múzeum. Bolo mi tu veľmi dobre. A ideme na autobusovú zastávku, máme ešte času. A taká otázka, že ako by ste zvládli takýchto 24 hodín bez internetu? Ja som mal chvíľkami trošku taký abstiak, ale nakoniec som to prekonal a veľmi mi to nejak nechýbalo. Dajte mi vedieť, chýbal vám internet počas 24 hodín? Pošta je kamera. Na zdravie. Živel. Živel, na zdravie. Človek by sa rád pokecal, ale proste je tam nejaká tá jazyková bariéra, ty kokos. Som si myslel, že proste budeme mať viacej tých slov podobných,